Zprávy televízie Severka. Posledný júlový víkend už tradične patrí v Žiline prestížnemu mládežnickému turnaju o pohár Mareka Mintála. Na jeho 12. ročník prišli okrem domácich futbalistov do 17 rokov aj ich rovesníci z Česka, Ukrajiny, Chorvátska, Maďarska a Slovinska. Piatok a v sobotu sa hrali zápasy v skupinách. Podľa umiestnenia v nich sa potom v nedeľu hralo o konečné poradie. Žilinčania v skupine remizovali s maďarskou Puškáš Akadémy 1-1 a vyhrali s Lokomotívou Záhreb 1-0. Zásluhou horšieho skóre skončili na druhom mieste a do finále išla Puškáš Akadémy. V zápase o tretie miesto sa mladíci MŠK stretli s hráčmi Viktorie Plzeň a vyhrali 7-3 po polčase 4-2. Po dva góly za Šošanov dali Golian, Ilko Mojžiš, jeden pridal Holáň. Za Plzeň sa presadili Popovič, Lehký a Ruda. Mali sme nejaký zámer, chceli sme, aby chlapci hrali aktívne, aby robili naše veci, na ktorých pracujeme, aby hrali náročný fotbal. Myslím si, že najlepšie nám vyšiel tento posledný zápas, kde fakt sme podali slušný výkon, čo sa týka aj hernej stránky, aj takej mentality. Chlapci ukázali, že toto mužstvo má silu. Niektoré zápasy samozrejme aj ukázali, kde máme trošku slabinu, kde máme rezervy a na to musíme pracovať, ale v princípe sme spokojní. Medzinárodná konfrontácia je veľmi dobrá pre nás a vidno, že aj naša cesta je správna. Vo finále proti sebe nastúpili futbalisti Puškáš Akadémia slovinského NK Domžale. Výsledok 2-0 pre maďarských futbalistov znamenal, že víťazmi 12. ročníka pohára Mareka Mintála sa stali hráči Puškáš Akadémy pred Domžale, MŠK Žilinou, Viktoriou Plzeň, Karpatami Ľubov a Lokomotívou Záhreb. Na Žilinskú 17. teraz čaká nový ročník najvyššej súťaže. Tak ambície je hrať futbal, ktorý je na rozvoj hráča, hrať futbal, ktorý bude podložený dobrou kombinačnou hrou, ktorý bude zaujímavý, čo sa týka toho, že chceme v každom zápase byť dominantní, chceme v podstate dávať góly, chceme útočiť a chceme v podstate, aby chlapci mali nejaký rozvoj. Prvý zápas nového ročníka Ligy mladšieho dorastu odohrajú Žilinčania 19. augusta v Dunajskej Strede. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.